No, nie, to je jedno. Nevidno. No skúsime ho pustiť. Čaute, ja som Little Tigers a ideme zachrániť vtáčika. Poďte som. Tam jedno. Nevidno ho, lebo sa skrýl. A few moments later. Ja som ho tu videl. Asi stadiaľ hore spadol, lebo inak by sa tam nemohol dostať. Poďte. A stadiaľ to prišiel tu a nakoniec ma stihli zachrániť a môže si voľne lietať.